Stovky nových pracovných miest vytvoria aj bez pomoci štátu. Nemecká firma na zdlhavé vybavovanie stimulov čakať nechcela. Výrobu konektorov do strojov rozbehli v chátrajúcej fabrike v Giraltovciach pri Svidníku. Počítame jedno vytvořené pracovní místo, představuje zhruba 3000 eur na stoj. Na malý zázrak v Hladovej doline bol zvedavý aj minister hospodárstva Richard Sulík. Nemecký investor od štátu nič nežiadal. Veľakrát to nejde bez toho, no ale o to viac oceňujem, keď to niekto dokáže. Nemecká firma je súčasťou amerického koncernu, ktorý po svete zamestnáva takmer 90 000 ľudí. Po Nemecku a Česku zriadili tretiu európsku pobočku v Giraltovciach. Nebol vraj čas stavať výrobnú halu na zelenej lúke ani vybavovať finančnú pomoc, prenajali si chátrajúcu budovu. Nicméně zde investujeme poměrně značné prostředky, abychom mohli tady fungovat. Majú dlhodobé zámery, tak im sa to vráti určite. Vo fabrike pracuje už takmer 200 zamestnancov a skoro každý deň prijímajú ďalších. Podmienkou je len mať výučný list a chuť pracovať. Väčšinu tvoria Rómovia, ktorí autami do práce dochádzajú aj zo susedného okresu. Okolo 45 minút tam trvá cesta, tak nejakých cez 30 kilometrov. Sa spojíme s niekým, kto má poludňajšiu zmenu, sa prehodia, tak sa stredáme s autami. Myslím si, že šikovní ľudia sa zamestnajú a dokážu splniť normy. Už teraz tu máme zamestnaných okolo 15-20 hlavne žien. Postupne plánujú zamestnať až 700 ľudí. Na začiatku tomu nikto nechcel veriť, ale dnes je realita taká, že táto firma sa stáva skutočne jedným z najväčších zamestnávateľov v okrese Svidník. Budovu bývalých kožiarských závodov pred 12 rokmi postihla veľká povodeň, odvtedy bola opustená. Prípadnú štátnu pomoc by chceli využiť na jej rekonštrukciu. Aby sa budova poriadne zateplila, aby sa tu navymenili okna a potrebujeme riešiť jedaleň, lebo nemáme tu na jedaleň pre ľudí. Súčasne budeme žádať o daňové úlevy, prípadné príspevky na sociálne poistenie. Minister im zatiaľ žiadnu konkrétnu pomoc sľúbiť nemohol. Keď bude žiadosť na novú investíciu, poviem to máme posúdiť. Čo viem sľúbiť je, že to bude veľmi rýchlo. Z Giraltoviec Martin Jedinák, televízia Markíza.